Hlohovčania si mohli vychutnať gala večer so skupinou Profil a ich hostiami, ktorý sa konal koncom mája v Dome kultúry. Kde vznikla myšlienka usporiadať takýto gala večer? Myšlienka usporiadať gala večer vznikla vlastne z toho dôvodu, že sme chceli oceniť kapely, kapelu Orions aj kapelu Profil za počet predaných nosičov, ktorých sa predalo už tak, že môžu byť ocenení vlastne zlatou platňou. Okrem ocenených kapiel Orionsu a Profilu budú tu kapely, ktorým vydávame tiež hudobné nosiče, ako hudobné vydavateľstvo CD Karolko. Ako usporiadateľ by som si prial, aby sa ľudia dobre bavili a odchádzali s dobrým pocitom z tohto podujatia. Pozvali mne na maline, ja musel na takýto, dali mi soli kupičky, ja kúpil goroky. Hoj daná, nepôjde za pana, ale za takýto, ja tojo je sama. Medzi hostiami bol i harmonikár Milan Perný s Marekom Dragúňom, heligónka z Kysúc sestry Bacmaňákové, harmonikár Jan Timko z Horehronia, spevácky súbor Čatajan a nechybal ani harmonikár Robo Šaler.
gala večerom sprevádzal líder skupiny Profil, Jan Žitňanský. Ako ste privítali účasť na tomto podujatí, keď vás oslovili organizátori? Bol som veľmi rád a šťastný, že v Hlohovci môžeme zase vystupovať. Hlohovec je pre nás mesto, ktorom sme vlastne začínali kariéru s našimi CD-čkami, alebo lepšie povedané ešte kazetami. A pamätám si v tých dobách, sme trikrát vypredali po sebe tento prekrásny kultúrny dom. Takže Hlohovec je pre nás srdcová záležitosť, pretože prvé estrádne veci sme robili práve v Hlohovci. Čo ste dnes pripravili Hlohovčanom? Hlohovčanom sme pripravili večer plný hostí. Sú to hostia, ktorí sú zviazaní s týmto pekným mestom. Sú to všetko hostia, ktorí tu buď natáčali svoje CD-čka, alebo tu majú vydavateľov. Tak sme sa dohodli s vydavateľmi aj so štúdiom, ktoré funguje na Hlohovci, že urobíme gala večer so všetkými týmito hostiami, aby ľudia vedeli, čo sa tu robí v tom štúdiu, čo sa tu točí, aké kapely alebo akí interpreti tu točia a čo, aké pesničky im môžu ponúknuť. Profil zabáva ľudí už vyše 40 rokov. Keby ste sa tak obzreli späť a zhodnotili obdobie, ktoré bolo také lepšie, ktoré horšie? Ťažko povedať, my sme vždy pracovali naplno. Horšie obdobie. Najťažšie obdobie je vtedy, keď sa niečo stane tomu každému členovi kapele, čo je buď nepredvídané, alebo najhoršie je, keď sa stane nešťastie. A ľudia to nesmú vedieť ani na nás vidieť. Takže to boli tie pre nás také najhoršie obdobia, o ktorých my nehovoríme. Ale čo sa týka muziky, či sme mali zlé obdobie, ťažko povedať, pretože stále hráme. Ako sme začali 16-roční chlapci, v roku 75 sme už hrali ako 16-roční, ale keď sme mali 15, to bolo v 74., tedy sme sa založili a rok sme skúšali a po roku sme už hrali svadby a odtedy sme sa vlastne my nezastavili. Takže my sme ani také zlé obdobie nemali, pretože ak niekto nazve zlým obdobím, že má veľa práce, tak to by nemal hovoriť, lebo práca sa môže uraziť. A my sme takéto obdobie vlastne ani nemali, že by sme nemali prácu. Takže ťažko povedať o nejakom zlom období. Mali sme obdobia len dobré a za to ďakujeme Pánu Bohu aj všetkým našim poslucháčom, ktorí nás majú radi. Pre vás takým pohonným motorom? Pohonným motorom sú vždy blízki ľudia, ktorých máte okolo seba, ktorí vás podporujú, keď máte nejaké zázemie. Hlavne, keď vidíte, že tie vaše pesničky sa niekomu páčia, tak nás to stále nútilo robiť ďalšie. A keď sme videli v tom 90. roku, keď sme nahrali tie prvé kazety, akým spôsobom sa to šíri po tržniciach, tak museli sme začať robiť ešte viac. To bolo, vlastne to nás odštartovalo, naštartovalo nás to tak, že sme museli makať naplno v tomto nahrávaní a odtedy sme nahrali 41 albumov. Aj tancovať môžete?
41 rokov v živote kapely je naozaj veľa. Koľko kapiel ste vy ovplyvnili? To nedokážem spočítať. Teraz hráme 41. rok, ale koľko kapiel? Vlastne všetky, pretože sme, či sa to už bude niekomu páčiť alebo nie, ale v tomto žánri sme boli prví a všetky kapely, ktoré tento žáner po nás hrajú, sme vlastne ovplyvnili a zobrali si príklad z nás. My sme radi, pretože kto vie, koľko ešte budeme na scéne. A nech tento prúd, ktorý sme dali ľuďom, stále žije. Takže tie kapely, je ich stovky. Možno všetky, ktoré tento žáner hrajú, takže ja im prajem, aby sa im darilo. A keď my tu nebudeme na tej scéne, nech tá hudba, ktorú sme ľuďom dali, stále pokračuje. Zlatá platňa bola skupine Profil odovzdaná za predaj CD-čiek Profil ako za mladá a Slovenská rodná dedina. Skupina Orions zlatú platňu získala za predaj CD Orions Červená ružička a Najkrajšie ľudové piesne. Tá slepička krpiena, tá si veľom perží. Skázala mne moje milá, že mi nevieží. Když nevieží, ja nechám, a ja pôjdu do sveta. Carára, tam si budú namlovať ti hezká devčata. Když nevieží, ja nechám, a ja pôjdu do sveta. Čata, za vodou, za vodou, za to naší hospodou. Až vyjde měsíček, dám ti z lásky tisíc hubiček. Za vodou, za vodou, za to naší hospodou. Až vyjde měsíček, dám ti z lásky tisíc hubiček. Všude bylo ticho, jako v kostele, jen muzika hrála, hrála veselé. Na podloze svítil bledý měsíček,
kúži dvoch. Až si sa kúžim, bate, položím, by te milovať moh. Lekonky, podívej se, jak sem tenká, delej se mnou hezky pomalu. Nejedla sem, nespala sem od pondelka, nemá na to náladu. Lekonky, podívej se, jak sem tenká, delej se mnou hezky pomalu. Nejedla sem, nespala sem od pondelka, nemá na to náladu. Děvčata z pohraničí, ty milujou, až to fičí. Děvčata z pohraničí, ty milujou, až to fičí. Jedna ze všedu, druhá ze zadu, třetí jen když má náladu. Čtvrtá se v kole točí, protože má modré oči. Jedna ze všedu, druhá ze zadu, třetí jen když má náladu. Čtvrtá se v kole točí, protože má modré oči. Děvčata z Karlových Var, ty milujou jen za dolar. Děvčata z Karlových Var, ty milujou jen za dolar. Jedna ze všedu, druhá ze zadu, třetí jen když má náladu. Čtvrtá se v kole točí, protože má modré oči. Jedna ze všedu, druhá ze zadu, třetí jen když má náladu. Čtvrtá se v kole točí, protože má modré oči. Děvčata od Berouna, ty milujou za Melouna. Děvčata od Berouna, ty milujou za Melouna. Jedna ze všedu, druhá ze zadu, třetí jen když má náladu. Čtvrtá se v kole točí, protože má modré oči. Jedna ze všedu, druhá ze zadu, třetí jen když má náladu. Čtvrtá se v kole točí, protože má modré oči. Proč ta soma tolik honkala? Ahu, ahu, ahu. Na mne se tak divně konkala. Ahu, ahu, ahu. Tam na tebe má lásko něco mi a nepoví. Proto včera tolik honkala. Ahu, ahu, ahu. Tam na tebe má lásko něco mi a nepoví. Proto včera tolik honkala. Ahu, ahu, ahu. A já, má panenko malá. A já, má panenko malá. Otevří svoje okénko, má milá, hezká panenko. A já, má panenko malá. Otevří svoje okénko, má milá, hezká panenko. A já, má panenko malá. Vrku, vrku, máme sucho v krku. Vrku, vrku, máme sucho v krku. Neříkej, že jsi měla málo, když mi to celou noc stálo. Vrku, vrku, máme sucho v krku. Neříkej, že jsi měla málo, když mi to celou noc
krku. Všude bylo ticho, jako v kostele. Jen muzika hrála, hrála veselé. Na obloze svítil bledý měsíček. Ten byl svědkem našich sladkých hubiček. Ten byl svědkem našich sladkých hubiček. Okrem odovzdaných ocenení sa tu konal i krst nového CDčka Roba Šalera. Prajeme tomuto CDčku, aby sa dobre predávalo, aby dobre zabávalo, aby sa dobre počúvalo a aby reprezentovalo mesto Hlohovec. To nakoniec. Želáme mu všetko dobré. Hudobné podujatie bolo zamerané i na charitatívne účely a časť výťažku vo výške 300 eur pôjde Združeniu Sklerosis Multiplex Nádej. Všetci známe pesničky celé a pripíme na zdravíčko bande veselej. Na zdraví, na zdravíčko vám, profiláci s kamarátky vyhrávajú vám. Na zdraví, na zdravíčko vám, profiláci s kamarátky vyhrávajú vám. Vytancuje každý pri nás svoju gazdinu, nevymení našu pieseň za žiadnu inú. Víkoro
spievajte s nami, zakrepčite od radosti páni aj dámy, lebo profil prináša vám skvelú muziku, jak to máme od praráda všetci od zvyku. Na zdraví, na zdravíčko vám, profiláci s kamarátmi vyhrávajú vám. Na zdraví, na zdravíčko vám, profiláci s kamarátmi vyhrávajú vám. Profiláci s kamarátmi vyhrávajú vám. Na zdraví, na zdravíčko vám. Profiláci s kamarátmi vyhrávajú vám. Ahoj! Ďakujem veľmi.